Na hrebienku vyrástla najväčšia a najchladnejšia atrakcia tejto zimy – Tatranský ľadový dom. Organizátori opäť stavili na istotu a pod ľadové dielo sa znovu podpísal plzeňský sochár František Bálek. Ľadovú stavbu otvorili vo štvrtok. Český sochár spolu s ďalšími pomocníkmi premenili viac ako 47 tón surového ľadu v podobe ľadových blokov na pompéznu ľadovú baziliku. Loni to bola moje svadba, letos sme zvolili téma ľadová rapsodie, takže sú tady trošku hudební motívy. Ľad na stavbu tento rok priviezli z Belgicka. Celú stavbu zatraktívnili farebné vitráže. To som si na sebe ušil bič, takzvané. Dosť sme sa s tým natrápili, hlavne v tom počasí, ktoré nás opäť v vozovkách nesklamalo. Bohužiaľ trošku nám ten anjel uprostred odtál a už není šance sa tam k nemu dostať, ale i tak si myslím, že to vypadá slušne a som s tým spokojený. Minulú zimu bol dom najväčšou tatranskou atrakciou sezóny. Počas 82 dní navštívilo Tatranský dom celkovo 100 000 návštevníkov. Aj do tohto ročného vkladajú Tatranci veľké nádeje. Je to aktivita, ktorá by mala pritiahnuť turistov. Teším sa z toho, prišiel som si to tu pozrieť. Som prvýkrát v takomto niečom a je to úžasné. Je to niečo, čo spája, myslím, ľudí a má to svoje také, nielen vianočné čaro, ale také srdcové. Ja som sa už na to tešila, lebo tak nám vyšla dovolenka, že aj v lani sme tu boli, keď to bolo prvýkrát. Aj tento raz sme sa na to veľmi tešili, že zase sa tá krása sem vrátila. Ľadová bazilika je pre návštevníkov otvorená každý deň. Od 9. do 16. cez víkendy do 17. a vstup je bezplatný. A celá tá atmosféra, tá ušľachtilosť, no toto Tatry si zaslúžia. Tatranský ľadový dom bude žiť aj kultúrou. Každú nedeľu sa uskutočnia divadelné vystúpenia v podaní hercov z divadla Nová scéna. Ten už sa blíži, čo nám cesty skríži. Verím v to, že tak ako minulý rok sa nám tu podarilo zorganizovať niekoľko svadieb, tak sa to uskutoční aj tento rok. Organizátori veria, že ľadový dom si tento rok užije viac mrazivých dní.